Vítaj v Španielsku. Vítám. Ale ti to trvalo, respektíve mi to trvalo, kým som ťa sem zobrala, čo? To bolo sľubou, ale áno, už sa to stalo a sme konečne tu spolu. No čo hovoríš na ten mýtus, že Španielsko je strašne ďaleko a to je proste nerentabilné ani časovo, ani nejako sem chodiť, ani čo si tu kupovať investične? Ďaleko je relatívne, lebo ak si z lokality Bratislava, odkiaľ sa už lieta priamo do Malagy, tak je to OK. Ak si No ale my nie sme z Bratislavy. z Prešova, z Bránova, tak to trvá rovnako dlho do Blavy ako z Blavy sem. Čiže tie 3 hodiny v letadle človek už prežije akokoľvek a ocitne sa nechcem povedať, že v úplne inom svete, ale v trochu inom svete, lebo my keď sme odchádzali z domu bolo minus 12 a tuto sme prišli bolo plus 12. A čo mňa osobne fascinuje je to, že tu v tejto lokalite Španieli nepoznajú zimu, zimné pneumatiky, motorkárska sezóna tu stále fičí, tu je toľko motorkárov. Páčilo, čo? Žiadne brečky, sol, nezmysly a tak ďalej, tu sa proste žije takto celý rok. Ako kúpať sa nedá, alebo teda videli sme kúpať sa oblečilcom, ale táto sezóna v januári asi bude mať svoje iné čaro, ale k tomu prídeme. Uh-huh. Dobre, takže prísť sem, ten pádom nie je problém, za 3 hodiny letu sa nachádzaš v úžasne slnečnom španielskom podnebí. Čo hovoríš teda na tie mestečka, ktoré sme si prešli, lebo teda o Španielsku si nevedel nič, bola to pre teba naozaj že španielská dedina. A ukázala som ti teda Malagu, Mijas, Fuengirola, Esteponu, Sotogrande, ak som niečo zabudla, tak ešte to potom doplníme. Chcel si vidieť Tarifu aj Gibraltar, takže boli sme aj tam. Ale tie hlavné teda nehnuteľnosti, ktoré teda vieme ponúkať klientom, sa nachádzajú skôr okolo tej Estepony a smerom na Malagu. Takže čo vravíš na túto lokalitu? No, prešli sme si túto časť Španielska autom, videli sme tú krajinu aj z diaľnice, videli sme to aj potom, keď sme po tých mestečkách kráčali po tých uličkách. Uh-huh. Je to asi Španielsko. Vystihuje to, čo to je. A čo mňa najviac teda fascinuje, keď sme prišli do tej Estepony, pozrieť tie projekty, tak je to tak, ako sa hovorí. Máš informáciu, že áno, ponúkame tu developerské projekty, apartmány, ale keď tu prídeš a zažiješ to, čo sa hovorí, áno, je to tak, vidíš rozostávanú budovu, vidíš lešenia, vidíš hotovú budovu a môžeš si vybrať. Chcem investovať za menej, tak si to kúpim tú zelenú lúku, kde bude niečo stať o pár rokov, alebo kúpim niečo hotové, za čo si priplatím a viem, že už v lete tu mám partiu a môžeme si to tu užívať. A najviac mi utkvelo v hlave to množstvo golfových ihrísk, čo sme okolo ktorých sme aj šli, aj sme videli a keď si to človek pozrie na Google mapách, to je úplná fantázia. Nie? Sú členité, sú úzke, sú rôzne. Ako tu si musí golfista nájsť ten svoj raj, lebo asi ani neobíde všetko. To určite áno, takže ten golf tu bol super a mali sme teda možnosť aj v jednom takom developerskom projekte už teda postavanom, už sa prenajíma aj bývať. Čo hovoríš na to? Lebo mnohí sa pýtajú, že ako ten apartmán vyzerá. Takže ako vyzerá ten aký apartmán? No, apartmán bol parádny ako byt. Máš svoju kuchyňu, veľkú obývačku, 2 spálne, 2 kúpeľne s veckom, veľká terasa, ktorá je väčšia ako v jednej z dlhých Byt-Bystrici. A výhľad sme mali akurát na golfové ihriska vpravo, vľavo, kde už ráno bolo vidno nadšencov mastiť. Toto asi ideálny čas, lebo v lete tu musí byť peklo, ale teraz áno, teraz to je fajn a nemyslím si, že tie ceny tu boli úplne dostupné, úplne perfektné. No ja len doplním teda, že v takýchto projektoch väčšinou každý ten komplex má bazén, či už menší alebo väčší, čiže aj bazén sme mali rovno z okna. Majú vlastnú reštauráciu, takže sa tí hostia, klienti vedia tam ísť najesť, majú nejakú recepciu stálu, kde teda vedia si získať nejaké informácie, čo potrebujú, samozrejme kľúče, zabezpečené upratovanie,
máte tam parking, buď už pred tým komplexom, alebo niektorí majú teda aj garáže v komplexe. Čiže naozaj je to kompletne vybavené a človek sa nemusí o nič starať, len si teda ten apartmán užívať. Mnohí sa pýtajú, či už tu niekto vôbec kúpil taký apartmán, že to sú, či to nie sú len nejaké reči. Áno, kúpil. Máme množstvo klientov, ktorí si to kúpili. A boli sme pozrieť jeden takýto kúpený apartmán a je to to, čo je popisované, aj to, v čom sme napríklad my bývali teraz. A teda poviem, že ak by niekto mal záujem, tak je možnosť už tento apartmán si aj prenajať. Aktuálne za veľmi dobrú cenu, je to priamo v Estepone, takže stačí sa nám ozvať. Čo jednoznačne odporúčam, je prísť tu, prejsť si niekoľko lokalít, navnímať to, nejako si to predstaviť, čo je to, čo vám vyhovuje najviac. Niekto chce byť viac pri mori, niekto chce byť naozaj pri tom golfe, niekto chce byť ďalej niekde v kopcoch. Je tu naozaj široký výber a široké možnosti, lebo tých projektov tu máme veľa. Mnohí sa pýtajú, že akým spôsobom si budú môcť vybrať ten apartmán, ako to u nás funguje? No, u nás to funguje a začína nejakým dotazníkom, ktorý sa vyplní a získame hrubú predstavu, čo si klient predstavuje pod apartmánom. Či chce jednotku, dvojku, trojku, či chce s terasou, či chce s bazénom, či chce golf, lokalita a tak ďalej. To sa tak vyselektuje. Potom sa dohaduje termín tej návštevy, čo sa odporúča. Prídeme tieto projekty pozrieť reálne do Španielska. A potom si už len vyberie, hej? klient si vyberie. Chcem byť tu, vpravo, vľavo, hore, dole. Presne tak. A len teda doplním, že naše kamky, manažérky sú naozaj veľmi šikovné a prevedú vás celým priebehom predaja. To znamená nie len od tej prvej obhliadky v Španielsku, alebo teda vyplnenia toho úplne prvého dotazníka, aby sme teda vedeli, že po čom túžite, ale naozaj až po odovzdanie toho apartmánu, ktorý tým, že sa stavia, tak môže trvať nielen niekoľko mesiacov, ale aj rok, aj dva, čiže na dobre sa musí počkať. Ale vždy budú stať pri vás a so všetkým vám pomôžu. Takže to je taká naša veľká pridaná hodnota, že vás v tom určite nenecháme sami, že len si niečo rezervujem a hodíme vás do vody, respektíve do mora. To určite nie. Dajte nám vedieť, ako sa vám páčilo, ak by ste mali nejaké otázky. Kľudne nám ich píšte, volajte, kontakty na nás obidvoch máte a radi vám ich zodpovieme. Čo ťa prvé napadne teraz, keď sa povie Španielsko? Golf. A to nie som golfista. Tak to je teda aj. Dobre, nejaké španielské jedlo? Veľmi mi chutilo, ale neviem, ako sa to volá, no, taká tá tenučká šunčička nakrájaná na tácke. No, to bolo perfektné. Dobre. Vieš niečo po španielsky povedať? Hola. To je základ. Nesnažil som sa, ako naozaj. S angličtinou tu človek všade sa dorozumie, ani sme nestretli niekom, kto by nevedel. Proste úplne na hoteloch, reštauráciách, na ulici, ako fakt. Možno by to potešilo, keď vieme niečo po španielsky, ale nesnažíme sa. Dobre, ktoré z tých lokalít, kde sme boli, sa ti najviac páčilo? Neviem, všetko sa mi páčilo. Je tu taký vyvážený mix všetkého od luxusnej Marbely po klasické Španielsko, ako je to celé pobrežie až po Gibraltar. Ten je taký trošinku iný, ale aj ten sa mi páčil. A no, to chce asi trošku viac súbiť a viac to spoznať, ale na mňa to urobilo taký pozitívny dojem na prvýkrát. Super. A to sme mimo sezónu, to je tomu neviem. Áno, ja som to ešte v lete nebol a to musí byť masaker. Ešte aj s dávom turistov, teplotami. No, dneska máme 24. január, takže to počasie tu tak aj vyzerá. Však u nás na Slovensku vraj aktuálne sneží a my si tu užívame slnko, no. Ale mne osobne sneh chýba, ale práve sa na druhej strane tohto objektívu pozeráme na hory a tie sú biele. Takže tu v Španielsku má človek naozaj všetko
a dokonca odtiaľ to necelé 3 hodiny je pohorie Sierra Nevada. Niečo dodať, lyžovačka vraj ako má byť, takže verím, že ešte tam sa pôjdeme pozrieť. Teším sa. Kýveme? Aby si mal čo vystriehnúť.